Čaute, čaute, mastiči a mastičky. Vítam vás Dochliak a zdravím vás pri Nightmare House 2. Áno, je to ultimátna koštovka, ktorá vás oslovila asi najviac. A nejak dosť dlho sme na ňu, ako by som povedal, nie že kašali, ale nejak som sa k nej nedostal. Proste veľmi vás oslovila, neviem, asi tým hororovým podaním, alebo čímkoľvek, neviem, ale práve teraz si ideme spraviť druhú časť. Skúsime takú 15-20 minútovku, aby ste sa veľmi dlho nebáli, takže uvidíme, čo to dá. Tu sme tieto dvere rozvalili ešte asi v minulom videu, ak si dobre pamätám, tu nejaký týpek sa rozhodol, že si to spraví na dve časti, OK, nebraníme mu v tom. Ale čo tu? Asi dole nemôžem zaskočiť, čiže budem to musieť preskočiť. Yes! Uj, to bol dobrý jump. Ja už som trošku zabudol ovládanie, čiže pozriem sa, čo tu máme. Máme shotgun. Na začiatok si dám asi shotgun, lebo nabijeme si, áno. Poďme. A ideme ďalej, ideme sa prepracovať. Funguje to normálne quick save, quick load, čiže budeme sa snažiť trošku aj takýmto štým. What the fuck? Čo to bolo? Čo som sa tu zasekol? Fuck site. Spadlo niečo na mňa? Celý zombož na mňa spadol? To nekecajte. Dobre, ideme hore. Joj! Ej, bysťu ti berem jednu. Takže to sme úplne zabudli, že tu sú také príjemné ľakačočky, že? No. Tak to me poser. Dobre. Máš to tam vo fejsi, kámo. Užij si to. No, odskoč už z tohto. Keď tam spadnem, tak som úplne v prdeli. Práve tá hrateľnosť sa mi na tom páči, že je to také rýchle, je to také half-lifeovské, ako by som povedal. Každý, kto hral Half-Life, si určite spomenie, že ako sa mu dobre hral. O, tu nemusím rozbíjať nič. Tu si rovno vojdeme. Haló? Haló? Nikto nezatiaľ žalúzie. Sakra. Ty kokso! Tak to ma poser, ty vole. Nikto nezaťahol žalúzie a drb a zaťahol žalúzie. No tak ako ja som predvídač hororov, normálne. Dobre. Tu máš. Ty kokso, ako... Práve to sa mi na to najviac páči, že tie nečakané ľakačky. Nie sú to také ľakačky ako v Amnézii. Ktoré dvere? Ľavé, práve, ľavé, práve, ľavé, práve, ľavé, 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 ľavé. Sú zatvorené. Asi, tam je stena, takže ideme sem. Dobre. Tam nás uvíta niečo, ale dáme si asi brokovku. Tu by sme mohli prevetrať niekomu hlavu. Máme tu náboje. Fú, a máme ich tak veľa, že musíme ich až vystrieľať nejaké. Normálne. Asi do magnumky som zobral, dúfam, lebo magnumka sa mi páči. Čo tá aktovka? Nič. Ty svine malá. Čo? Tak, tu máš. To bolo good. Wow, fakt sa mi páči táto hra, čiže vážne rozmýšľam, že by som ju trošku aj... Nie, že let's playoval, ale zahral z nej trošku viacej. Lebo... Vážne... normálna mňamka. Pre hororových fajnšmekrov je toto asi povinnosť. Dobre, ideme dole. Nezraním sa. A čo tak dáme si savik, keby náhodou som zakápal. Zakápal. To je krásne slovo. Magnumka? Rozstrieľame niekomu hlavy? Hlavu? Nie. Práve brokovku si necháme. Aj keď je trošku slabšia. Ježišmaria. Oh my god. Dievča zlaté, ty sa vieš zjaviť stále tam, kde najmenej čakáme. A pripomína mi to tú ženskú, tú Almu. Z Fíru. Ej, si áno, svietiš a otváraš. Ježiš! Ty, kak sa to bolo, čo? Luxus, v každej miestnosti máme ľakačku. Tu máš. Tento veľký. Keď dostaneš do hlavy, tak to ide ťažšie, čo? Teba rozsekáme. Ty, kokso, si si musel do mňa hryznúť? Zase? Fuck. Tak asi bude... Ďalší? Teba dáme s pistolkou. Krásne hetky.
vymlsané rovno do fejsu. Tu máš, dobre, zasvietime a zbierame si nábojčeky. Jasné, lekarničočka je, máme 85 života. Žijeme, dýchame, sreme, kýchame. Dobre. Jej! Hej, Fešanda, ty ako... Fú, husia koža po celom tele, to sa mi tak často nestáva. Dobre, poďme otvoriť tieto dvierka. Tu máš, hetka, feši. Nebavíme sa. Ďalší. Ah, do ramienka. Tu máš. Rozplakni sa na kaši. Dáme tu magnumku, ale škoda asi. Ešte ťa dám dole s týmto. A tam idú ďalší. Fucking hell. Hej. Nejak asi tam viacej. Tu ma dostanete? Pozrime sa. No. No čo, čaptoš? Pohode, chceš ísť? Nechceš? Ideš? Nejdeš? No poď sem. Nech ti to nakvásam do hlavy. Dobre, ďalší. Vy, kde ste sa vyrojili? Za mi je nuda. Wow, no čo? Skočíte sem? Ktorý sem doskočí, dostane čokoládu? No, jump. Nič. Ale pozrite sa, až ich normálne prestávam baviť. Tomu dáme hetku s magnumom. A tak toto bolo od hetky dosť ďaleko. Toto bola hetka, ale už až tretia. Tak dáme ešte toto. Nič, toho ubijeme. Ale ešte tohto dám. Ešte jedna a padne. Tak, tu máš. A teba dáme sekerkou. Pekne ťa poobrávame. Tak tu sme pekný cintorín zombíkov narobili. Cool, a ďalší ide. Nedbám, mám rád meso. O, pivečko. Čiže my sme teraz vyšli tým asi predným chodom. Mhm. A teraz čo? Teraz kam? Save? To si zaslúži save? Hej. Nie. Nikomu nič nerobím. Nikomu. Shit. Utekaj. Tu sa nedá utekať. Shit, lice. Sorry, že takto zbabelo utekám, no ja keď nevidím, tak... sa mi to... Uj! Ty svine! Ty kokso, tak to musíme ísť dovnútra. Tu máš. Ježiš, ja som zabudol, že ja mám aj svetlo. Shit. Ty kokso, ja som bol v lese bez lampy. Sa môže len nestať. Ty vole. 19 života, luxus, už krvácame. Žilky nám normálne napúčali na hlave. Na čele mi vre jedna, na krku mi vre druhá, v srdci mi buší, v ryť mi stíska. Dobre, takže máme už batr... Akože, ale s týmto si... Vlastne mal som ju zasvietiť, tak s týmto si veľmi neposvietím. No ale lekárnička by sa zišla. A zas... Ten save... tak asi iba tu rovno. Sakra, ja prd vidím! Fuck side! Takto zakapeme. Oj, tak toto ne... Uj! A je to tady. Dead is coming for ya. Ok, takže load. Áno, stade, to sa musím vypratať. Oj. Oni už idú zo strich. Musím si tu šetriť trošku... Hlavne held, lebo to je zle. Dobre, na nich asi iba brokovnicu. No paďte vy švine! Čo si sa netrafil? Tu máš! Idú ďalší. No čo, netrafil si sa, čo? Ani ja. Tu máš dve potrebuj, dve. Fúf. 65 života. No neviem, nejak sa mi tam nechce ísť. Čo mi na to? Save alebo nesave? Ešte nechám to tak, skúsim bez save. No, akože zapínam svetlo. To je luxusné. Takže tadeto sme prešli dole. A už to je zavalené. Pôjdeme iba po ceste. Ty kokso, zase idete ďalší? Fuck, ty kostlivci sú hnusní. Fuck. Tak, s týmto by som si určite nevedel poradiť vonku.
Ty kokso, by ste hnusoby, hnusné. A predstavte si, že by sme tu mali len sekerku nejakú trápnu. To je bez šance. Takže dve šľubky potrebujú tie opičky, ktoré tu skáču kostlivé. Dobre, to prebehneme, poďme. Poďme. Už som sa stratil som sa. Oj. Utekaj šefe. What the fuck? You can't escape. Fú, takže toto bol len prolog. Oh my god, takže teraz si pozrieme trošku ukážku asi z ďalšieho. No wow. Áno, takže tohoto typka e-mailujte, pokiaľ chcete prísť do ďalšie nočné mori, alebo nejaké ďalšie si pridať. Takže teraz akože pokračujem v Nightmare House 2. Ani to neviem vysloviť z tohto strachu. Och, no dalo mi to zabrať. Dobre, tie opičky sú najhoršie inak. Tak neviem, ako to teraz bude pokračovať. Bude nejaké demíčko, alebo nejaké intričko, alebo čo? Takže nás pozýva, alebo predstavuje nám Hen Manzolsky. Asi jeden z jeho počinov. Single player mode for Half-Life 2 Episode 2. Same as it always was, isn't it? Taký isté, ako to bolo predtým, čo? Moja mysl ma dostala naspäť. A že je to zvláštne, ako si môžeme pohodlne nájsť v nejakých prirodzených alebo našich známych situáciách. V známych nočných morách. Vstaň! Je čas na poriadnu nočnú moru, aby na začiatok poriadnej nočnej mory. Takže kde sa zobudzame? V nejakom blázinčeku? Pekne, vzduchotesná miestnosť, pre prípad, keby som chcel kričať. Nepočuj ma. Si to neotvorím. Vlastne môžem teraz kričať, koľko chcem. A všetky náboje sú prdeli, nemám nič strelné, nič. Môžem sa trošku obíjať o stenu. Bum, bum. A čo tu treba robiť? Tam sa prepchám. Áno, presne tak, idem to vyškrabať. Nope. To nejde, šéfe. Dvere idú otvoriť. Tyhozo. Celý čas išli otvoriť asi, ja som bol. Nemám ani baterku, takže luxus! To aby sme si to tu saveli pekne, takže... Neviem, ja si to s vami aspoň dám 5 minút, aby si mali trošku. Aspoň z tejto ukážky. Potvárame si nové dvere. Nejdu otvoriť, zamkli. Dievčina. Toto sa mi nepáčilo. Cool, ja už ďalej nepokračujem. Security alert. Area under lockdown. Please remain calm and wait for further assistance. No, čiže mám všetko uzamknuté, máme postať na počkať, kým sa to všetko otvorí. A nejaký pán policajt to asi neprežil. Fashy boy. Dobre, tak ideme z očí v oči smrti krti, vole. Toto si nechám poriadne vysvetliť. Takže vysvetľujte, čo sa to tu stalo? Čo je to tu blázinec? Čo tu zlyhal? Ľudský faktor? Alebo systém? Dobre, bežať ešte nemôžeme, takže shift môžem stlačiť, koľko chcem. Tam nejdem tam. What the fuck? Tady je to. Počkať. Niečo sa mi zdalo, že som mohol... nie, to bola tá iskra. Takže nič. Dobre, bateročka, bereme. Tak, a už máme bateročku, super, takže si môžeme krásne svietiť na veci, ktoré sa tu dejú. Potiahneme s tým, čo teraz? Wow, toto sa dobre seklo, som zvedal, čo sa to seklo aj. Security alert. Super. OK, spravím to tak. Nepýtam sa nič, proste iba povedz, kde bežať. OK. OK. Díky, šéfe, som rád, že sa o nás tak staráš. Neviem, kto si, ale už teraz ťa môžem nazvať brácho. Yeah, man. OK, takže ideme z očí v oči. Dúfam, že teraz nás nič nevyskočí, pretože nemáme s čím bojovať predsa. Takže,
No, ale prejdeme cez nejakú krásnu tmu. Áno. Kde je naša kamka? Ne, ja sa ničoho nebojím. Ničoho sa nebojím. Ničoho sa nebojím. Asi tady to máme prejsť. Security alert. Patient leaving cell block without escort. Security and medical staff proceed to the cell detention area immediately. Takže kašlem ti. No, tu je čo. O, boty. Zídu sa mi. Obúvaj. O, malé číslo. Dnes sme sa sami na nohu. Čo už. Na budúce. Nič. Dobre. A čo keby sme si to saveli? OK, saved. Ten, čo robí save, je super vec. Počkať, počkať, počkať. Nabijeme si elektriku do našej bateročky. No dobre, tu je nejaká webka. Nejakú tyč. Tyč. Hľadám tyč. OK, žiadna tyč. Nie. O, tu je kafeteria. Tu je kuchyňa. Hej. Tu na mňa... Nič nevyskakujte. Ja som v mieru. Prichádzam v mieri. Sakriš, a je, tady, je to tady. Pán kuchár, teba tu vykuchali kvalitne. Taká rezná rana stredom, že... tento hák je dobrý, tento by som si zobral. Fúha. Čo budeme mať dneska na menu? Vnútornosti. Okej. Okay. V lednici nič nie. Ty kokso, kuchár. Ty zlý kuchár. Ja som ťa chcel na svoju oslavu narodením. Ty svinia. Len takto ma backstabol zo zadu. Svinia jedna. OK, takže co dal? Tu už bude asi rušno. Tu už bude rušno. Keďže už máme sekerku, už sa môžem brániť a môžeme niekomu... Hej, niekde si sa zjavil, ale som ťa nestihol vidieť, takže asi som sa nezľakol, ale mal som... Oj. Až som zo mnou striasol. Akože... Nielen, že mi budete nabíjať elektriku, ale aj otvárať dvere, jo? To sa mi páči. Hop. A tady to sme prišli, čiže ideme asi sem. Zase naspäť sa vraciame? To mi nejde do roz... ja som si myslel, že tam niečo na mňa vybehlo. Svinia. Počkaj, niečo sa tu niekde otvára. Alebo... Jasné. Ty kokso, ešte dobre, že som chodil na drevárskú školu. Viem, ako opracovávať drevo. Zavoláme niekomu. Trn. Vypovej, nemáme nejaký dukat, nejakú mincu? Sakra. Nič. OK. Medkit. Ten sa nám až tak nezíde, ale budiš. Found my axe. I wish we could continue this pleasant conversation, but you better keep moving. I'm unlocking the doors for you. OK, čiže pre nás otvárate dvere. Super, dobrý chlapec. Je veľmi milý a že bude to ešte veľmi príjemná spoločnosť v tomto blázinci. Takže už sa neviem dočkať, ako stále, my sme celí bez seba. Už vieme aj bežať. Vieme aj bežať. Hej, kto ma tu volá? Nikto? OK. O, ventilátory sa pohli. To som nebol ja som ich nezapínal. Čo toto? No odkiaľ tu vyskočí nejaký hajzlík? Rebrík hore. No, ja už mám pomaly dosť, dámy a páni. Mastication and mastication. Niekde tu potrebujeme asi jump, že? Alebo na čo by sme sa tu trepali? Zajímavé. Neviem. Nemám tušku, čo je treba tu robiť. Čo by sme tu mohli vytvárať? Takže, viete čo, rovno tu si to savenem a toto ukončíme a možno vás napadne, že čo to tu má tá zdechlina trubka robiť, lebo nejak... Jeho vypatlaný mozog to nejak nevie pochopiť, takže... Nie, neviem. Netrúfam si. O! Aha, čiže takto to posuniem. Luxus, a teraz čo? To sme vyriešili?
No skúsim vyskočiť hore. OK, ale nie takto. Skokom z dechlinka. Šup. Dobre. Takže... Nemusíte už premýšľať. Už to máme vyriešené. Shit. A to ešte prejdem asi na druhú stranu. Áno, môžeme tu sekať a rezať. To nebol dobrý nápad, že mi tu dojde elektrický prúd mojej lampičke. No poď. This is a security checkpoint. Takže safe. An inspection is required to proceed past this area. Please remain calm and await the new. Jasné, ostávame v kľude. Končíme tento gameplay, toto videjko. Ak sa vám video páčilo, like, comment, a kto tu je prvýkrát a chce viacej videí, odber. Takže mastičky, majte sa pekne. Čaute.